Panther, Black Prince, KV3, wow, Tiger. Tak tu máme trošku nevýhodu jedného týru proti nám a dvoch ťažko streliteľných hevín. Mám len 10 a 5 cerek, tak uvidíme, čo to spraví. Pôjdeme taďal. Určite nepôjdem vrchom proti hevinám. Musíme hrať trošku na to ináč takticky. KV2, Hipsa, neostávajte kempy, lebo tam vás roztrájajú na kusky. A ja si tiež vylezem na kopček, lezem po kopčeku. A mi spomalilo ešte aj tak dosť pomalý postup. Už nás niekto vysvietil. Takže opatrne. OK, KV3 je presne tam. Len škoda, že to jak Panther dosť nafasoval. Tak to boha puste minúť. Opäť. Vežička na vrchu. Ideme si rýchlo preňho, kým tu nemá kolegov. KV2 ho vysypala. Zalezieme naspäť do ukrytu. Je to vyrovnanejšie. Sme prišli o stredný tank. Jeho jedno low tier. Oni prišli zase o hevinu a mám taký dojem, že prídu. Ideme naspäť. T-34 aj Tiger nás stihli obehnúť, takže ideme najprv tú T-34 trošku občúčiť. Ako to, že sa to odrazilo? Očividne tuto bude ťažšie teraz. Nie na čase dať rýchly load. Ale no.
Pozor, tiger. Rýchlo späť do ukrytu, tá 34 vylezie odtiaľ. Fú, a od chrbta Black Prince. OK, takže to sme vyhrali. Prepáčte, že som prestal komentovať proti tomu, ako si som nestíhal, ale videli ste, že uhlovanie fungovalo aj na tomto tanku. Taktiež side scraping, takže myslím si, že toto bolo zaslúžené. A nie je to zlý tank, dá sa s ním zahrať, ako vidíte. Dá sa s ním zahrať i proti kvázi lepším tankom. Ten Black Prince má slabšie dielo ako Tiger, ale KV3 má dobré dielo, Tiger má adekvátne dielo a videli ste, že Dingol nám vystrel, asi ani sa nepokúsil. Je pravda, že vystrieľal som všetky goldy, ale už som tam nestihol. Ale na Black Prince to bolo celkom aj potrebné. Takže zahrali sme takto. Myslím, že je to celkom schopná hra. KV3, dvakrát trafená štuk, dvakrát T34, 5krát KV1, 5krát Tiger. Ten už mal na mále, tam už ho niekto načechral, plus Black Prince. Takže kredity, munícia bola dosť drahá, použil som tam rýchlo nabíjak a myslím, že aj opravy, skúsenosti, ocenenie. Kolobanová. A to je táto medaila. No tak, ono to je tak trošku k tomuto tanku, k Tigerovi jednotke, aby ste videli, ako sa s ním dá hrať. Nemám dokúpené vybavenie, lebo neboli prašule, takže mám len to rýchlo nabíjanie, ten nabíjak. Ináč je to celkom pekná mašina, celkom zaujímavá hra, s ňou treba si dávať pozor stále na to, aby ste nemali ten spodok odkrytý úplne a taktiež ten stredný plát, kde sú priezory. Veža sem tam niečo dingne, ináč na veži sú trošku ďalej od diela od mantletu sa dá penetrovať, taktiež tento veľký poklop na vrchu nie je síce veľmi ľahko trafiteľný, lebo keď si vezmete, že vidíte tento profil takto alebo takto, tak ono to nie je tak veľa. Dobre, to by bolo tak všetko k tomuto tančíku.